inšpiráciou pre mňa bola téma v prvom rade. Tá téma, s témou prišli vlastne vedenie divadla, prišlo za mnou, aby sme rozmýšľali nad tým, že či by sme mohli urobiť inscenáciu o futbale. Čo mne prišlo, vlastne najprv som sa toho trošku ako keby zľakol, ale keď sme začali to vlastne rozvíjať ďalej, tak sme prišli na to, že navrhol som teda, aby sme oslovili Daniela Majlinga, o ktorom som vedel, že futbal mu je veľmi blízky. Ďalšou takou požiadavkou bolo, aby sme skúsili nájsť tému, ktorá bude vlastne na Trnavu šitá. A tam vlastne Daniel prišiel s kauzou z 90. rokov, o ktorej nakoniec teda hráme. Ja som sa najprv ako keby toho jemne vlastne, áno, že každý sa, ako keď príde, že urob inscenáciu o futbale, tak je tam taký trošku ako keby skepsa, že čo, o čom vlastne to robiť. Ale v zásade sme, vlastne sa nám podarilo spraviť to, že v konečnom dôsledku na tom javisku my sa nerozprávame o tom, kde tá lopta beží, kde tá lopta lieta, aká je a aké sú bránky, ale v konečnom dôsledku sa bavíme o ľudskom príbehu, o nejakej emocii chlapov, ktorí mali na dosah niečo veľké, mali na dosah titul, a o ten titul z nejakých rôznych okolností, ktoré tu popisujeme, prišli. A to, akým spôsobom ich to zasiahlo, čo to spravilo s ich životmi, čo to spravilo so životmi futbalových fanúšikov, ktorí niektorí doteraz ešte sa nevrátili na tie štadióny, tak o tom sa my snažíme hrať. To je hamba, že mi to vypadlo. No tak ale to Hrabalov v Bojici hral. Bože, jak sa volá? Materiálu o tom moc nebolo, o tej téme. A preto bolo potrebné urobiť možno nejaké rozhovory s pamätníkmi. A to som sa ponúkol, nakoľko sa poznám s Karolom Pecem, trénerom vtedajším, tak som sa stretol s ním. A ten prvý rozhovor ponúkol taký zaujímavý materiál, že Daniel povedal, že by sa to dalo spracovať, ale teda samozrejme, že jeden rozhovor nestačí. To sme ešte nevedeli, akou formou sa to bude písať. A tak som sa potom cez rôzne kontakty dostal aj k hráčom vtedajším, aj k majiteľovi klubu, aj k fanúšikom. Urobil som zhruba 6 alebo 7 rozhovorov a potom to dozdal Danielovi. A to sme stále ešte nevedeli, že či to bude formou dialogov, ako vymyslená hra na nejaké, dajme tomu, motívy. A nakoniec sme sa teda ubrali, alebo Daniel sa rozhodol ubrať cestou, že to bude akoby dokudrama. Takže naozaj v tej inscenácii všetky repliky sú autentické od naozaj reálnych pamätníkov. A dajme tomu je len doplnené možno pár slov, aby sa to nejak dalo prepojiť. Ale všetok ten materiál vlastne je autentický, čo zaznie v tej inscenácii, čo je veľmi dobrá pridaná hodnota. A možno po tých rokoch to ponúkne také nové svetlo, nový pohľad na celú tú tému. Ja som potom odišiel do Dunajskej a tam už sa ma nikto nepýtal, či je alkoholik alebo nie. Vlastne Miško Jánoš urobil rozhovory s pamätníkmi tej udalosti a potom to Daniel spracoval do podoby textovej. Vznikol materiál, ktorý nazval Dokudrámou. A pre nás bola vlastne úloha nájsť nejaký inscenačný kľúč k tomu, akým spôsobom, kde to budeme hrať, v akých situáciách, komu to budeme rozprávať. A to sme potom vlastne s Ďurom Kuchárekom, keď sme sedeli, tak sme sa rozhodli pre cestu nejakej ako keby štilizovanej scény, ktorá má aj istú metaforickú rovinu a je to nejaké pomyselné peklo, z ktorého sa tí hráči vlastne nevedia dostať. Je to priestor nejakého uzavretia, niečoho, nejakej traumy, z ktorej vlastne neviete vystúpiť, ktorá vás naháňa celý život. Jeden hráč tam povie dôležitú vetu, že nemôžem kvôli tomu spávať. To je to, že čo je pre mňa ako keby podstatné, že naozaj to nie je inscenácia o tom, ako sa kope do lopty, je to inscenácia o tom, ako pre niekoho banálna vec, futbal, dokáže vlastne meniť životy, ako dokáže tú mužskú dušu, vlastne, ktorá kolektívne bojuje o niečo, dokáže vlastne zraniť a my vidíme ten mužský smutok a ja verím, že tí diváci dôjdu aj do momentu, že budú s tými hercami a teda s tými postavami súcitiť.
ako hovoril aj pán režisér, možno tam na prvý pohľad není veľa dramatických situácií a to bola zase naša úloha na tom javisku, aby sme tam ponúkli tie rôzne akcie, tie etudy, to, čo sme si tam my vymysleli sami za seba. Čo sa týka tej témy tohto futbalu, tak je mi to blízke, som fanúšik futbalu. V tých 90. rokoch, čo sa stalo, to si ešte dobre nepamätám, lebo som bol ešte dieťa, ale určite ako fanúšik futbalu sledujem aj ten Spartak a viem, že nejaká takáto možno krivda sa tam udiala, alebo že nie všetci fanúšikovia sú s tým vyrovnaní, že čo sa práve tam stalo. Super, my čo sme hrali, tak oni všetko mastili. A to len počuješ od superových hráčov, že dostali sme 300 tisíc, dostali sme 600 tisíc. Čiže aj z tohto pohľadu to je vlastne možno taký otáznik, že ako pôsobili tie 90. roky, je to možno aj odkaz na to, ako fungovali rôzne iné záležitosti okolo toho, že není to len samotný futbal, ale aj tie vzťahy okolo toho celého, možno politické, finančné a tak ďalej. Takže téma zaujíma, ja sa veľmi teším, tak už to máme prakticky hotový kus a veľmi sa teším už, aby konečne prišli diváci, aby sme tu mohli pred nimi hrať. A som veľmi zvedavý na reakcie, že čo oni budú na to hovoriť, že ako sme spracovali túto tému a teším sa na to. Vypustíte fámu, že niekto predáva zápasy. Pamätám si ten deň, keď sa to hralo. Pamätám si, že môj otec ako futbalový fanúšik, ale skôr taký ten z doma z kresla kričal na televízor. To je tiež úloha fotrovcov, kričať na televízor. Tak vtedy kričal na televízor a aj potom kričal na televízor a vždy tak kričal na ten televízor, čo je taký zaujímavý fenomén, toto ja nemám nikdy. Ja nikdy som to nemal. A pamätám si ten deň, že to fakt bol taký ruch všade. A všetci to očakávali, že ako to príde. A potom 20 rokov od tohto momentu, keď už tak si dovolíš nejakým spôsobom hodnotiť a bilancovať na základe nejakých načerpaných informácií a nejakých krátkych stručných analýz o dobe, si uvedomíš, že to fakt asi bolo kúpené, alebo že o čo tam ide, keď majstrovský titul môžeš predať také ako... Ten spodný moment si nedokáže vysvetliť. Priznávam zlé pozičné postavenie, ktoré mi pravilo situáciu správne posúdiť. Myslím, že táto inscenácia stojí pred dvoma zásadnými výzvami. A keďže sa domnievam, že diváci, ktorí obľubujú futbal a diváci, ktorí obľubujú divadlo, sú, možno povedať, častokrát až dva rozdielne typy ľudí. Bude veľmi dôležité, aby táto inscenácia dokázala osloviť oba tieto typy. A aby uspokojila aj divákov, ktorí sú, povedzme, futbalovými fanúšikmi, ale zároveň, aby priniesla aj uspokojenie ľuďom, ktorí futbal možno berú ako okrajovú tému alebo ako tému, ktorou sa v živote nikdy nejako extra nezapodievali. No a ak sa nám to podarí, tak si myslím, že tú inscenáciu budeme môcť hodnotiť ako úspešnú. Ale to ukáže až čas. A to je práve podľa mňa najkrajšie na Trnave, že tá láska k futbalu prechádza od generácie na generáciu, sa to keby dedí a ostáva to tu stále. Takže ten duch tu v tej Trnave stále je a dúfam, že ten sa nám podarilo v inscenácii čo najviac vystihnúť. My vám slúbili, že za 45 minút vy si zarobíte 10-ročný plat. Odkedy som vlastne tu začal skúšať, tak vnímam aj to, že jednak, že naozaj tá Trnava futbalom žije napriek korone, cez rozhovory s ľuďmi v divadle a okolo divadla naozaj si uvedomujem, že je tá Trnava v niečom špecifická a myslím si, že to bol dobrý nápad vlastne ako keby vyjsť v ústrety aj tejto téme a ľuďom, ktorí o túto tému môžu mať záujem.